Toto, čo ste práve videli, bolo, ako sme sa bavili minulý rok. Ak ste tam boli s nami, určite si to pamätáte. Sme naozaj radi a sme hrdí na to, že sa vám minulý ročník páči. A my cítime zodpovednosť priniesť vám túto zábavu znova. Ja a Univerzitné pastoračné centrum v Žiline ťa chceme pozvať zaplesať si aj tento rok. Radi vás znova uvidíme.